Tento program vám prináša Ribaj Stars. Je najrýchlejším Slovákom. Tvrdá práca a pokora ho napriek mladému veku priniesla k krásnym úspechom. Šprintuje vždy na doraz a nám robí veľkú radosť. Mojím hosťom je atlét Ján Volko. Janko, ďakujem pekne, že si našiel čas pre našich divákov. Aj v mene nášho štábu veľká gratulácia k obrovskému životnému úspechu zatiaľ. Ďakujem veľmi pekne. Ešte stále doznieva. Aké to bolo? Trošku sa vráť ešte myšlienkami. Tak v prvom rade to bolo veľmi také výnimočné, úžasné a naozaj som veľmi vďačný a šťastný všetkým ľuďom, ktorí k tomu prispeli a nebolo to jednoduché, nerodilo sa to jednoducho a ešte stále mi pravdepodobne nedošlo, že koľko to trvá, alebo teda, že čo sme vlastne dosiahli, ale hádam to postupne časom príde. Zaujímavé boli tie okolnosti, dokonca sa zvažovalo, že či do toho Glasgowa vôbec pôjdeš. Nakoniec si priniesol zlato, takže toto je neuveriteľný príbeh. Tak áno, no, bolo to dosť náročné pre celý tím, v podstate pravdepodobne boli nervóznejší ako ja. Nevedelo sa, keďže nejaké zranenie ľavého zadného stehenného svalu tam bolo a v podstate ešte aj stále je, takže museli sme zvažovať rôzne okolnosti, ale tak nakoniec sme sa rozhodli a myslím si, že správne. No, videli sme aj potom do behu vo finále, ako si sa chytil za to zadné stehno, takže už si mal takúto skúsenosť bežať cez bolesť so zranením, alebo si to vôbec necítil už? Tak priamo takúto ešte nie. Počas súťaže počas samotného behu som to necítil, lebo ten adrenalín proste spraví svoje a jednoducho človek nevníma nič, takmer nič. Samozrejme, určite to ovplyvnilo ten beh a štart nebol až taký dobrý kvôli tomu, ale nebolo to také hrozné. No a nemal som ešte takú skúsenosť s tým bežať, alebo teda nie až s takouto úrovňou zranenia. Takže bolo to aj pre mňa niečo nové a samozrejme my sme sa niečo nové naučili a budeme nejako inak riešiť tieto situácie a už asi pravdepodobne nie až tak riskovať, ale tak teraz sa to oplatilo. Čo pre teba znamená takýto úspech? Tak vravím, je to úžasné a naozaj veľmi ťažko sa mi hľadajú k tomu slova, ale je to také, nie že zadozučinenie, ale proste odmena za tú všetku robotu, ktorú sme tomu dali celý ten pôrok a to všetko snaženie, či už moje, alebo aj trénerské, samozrejme celého tímu a bezprostredne pred majstrovstvami aj lekárov, ktorí k tomu prispeli, že som vôbec mohol nastúpiť. Čiže je to podľa mňa ten najkrajší dar, ktorý človek môže dostať za to všetko, čo tomu obetoval. Ale tá doterajšia sezóna ukazovala, že by si naozaj mohol urobiť dobrý výsledok. Časy boli fantastické. Tak áno, no, papier znesie síce, ale v podstate áno, pekne to stúpalo až teda v Madride, kde sa to zastavilo kvôli tomu zraneniu, respektíve tam trošku prišiel taký nejaký krč, alebo aj z únavy. Ten stehenný sval, asi som ho vtedy už načal a jednoducho odtedy sa to začalo trochu kaziť a až tak som si neužil ten výsledok napriek tomu, že bol skvelý a že to bol najlepší čas sezóny. Čiže potom pravdepodobne by sa to uberalo úplne iným smerom, keby to zranenie nebolo, tak si trúfam povedať, že by sa to podarilo na osobný rekord tento rok. A keď si videl to svoje meno úplne na prvom mieste na tej svetelnej tabuli, tesne po dobehu, čo ťa hneď napadlo? Čo si prežíval? Tak jednak, že som bol veľmi vďačný, hlavne Bohu za to, že som to vôbec mohol dobehnúť a naozaj bez nejakého extrémneho zranenia, že by som sa tam zložil z bolesti alebo čo a že sa to vôbec podarilo tam byť a samozrejme vďaku za celý tím a proste aj za rodinu a za ľudí, ktorí mi fandili, ktorí ma posúvali ďalej, či už pri televízii alebo sa aj modlili za mňa, čiže bolo to obrovské šťastie a také aj obrovská vďaka. Začínaš byť taký halový špecialista, zatiaľ najväčšie úspechy sú zvnútra, takže keď to môžeš porovnať, aký veľký je rozdiel bežať vnútri a vonku potom? Tak je to dosť veľký rozdiel, hlavne kvôli tej vzdialenosti a tá 60-ka je neúprosná, je tam veľmi málo času na akúkoľvek chybu a v podstate už keď spravíš na štarte jednu maličkú chybu, tak sa to vezie celé zle a už to není
není také, ako by človek čakal. Začne proste robiť chyby, prispôsobovať sa iným technike iných šprinterov a proste rýchlo sa zdvihne a nebude to dobrý beh, nebude to dobrý čas, výkon. Ale tak stále si myslím osobne, že som viacej na tú dvojstovku špecialista ako na 60-ku, aj keď teda výkony, úspechy sa zatiaľ podarili viac menej v hale, ale asi mi to sedí, ale ja vravím, že jedno bez druhého nemôže existovať. Bez dobrej 60-ky nebude dobrá stovka, bez dobrej stovky dobrá dvojstovka, čiže ono to je veľmi poprepájané. My fanúšikovia, keď sa na to pozeráme v telke a je tam to ticho na tom štarte, tak to z toho fanúšikovského hľadiska sú neuveriteľné nervy. Ako ty prežívaš ten zlomok sekundy pred tým výstrelom? Tak tiež mi bije srdce a tiež by som to vedel tak opísať, že naozaj sú tam nervy, ale ako náhle padne ten výstrel, alebo respektíve už ako náhle zaklekneme do tých blokov, tak už je to iné. Človek už nerieši ten stres, už naozaj nič nevníma, len čaká na ten výstrel a užíva si tú chvíľu potom, keď môže rozhýbať tie svaly a dať sa do toho pohybu a proste robiť to, čo ho baví. Máš aj ty nejaké také špeciálne, dajme tomu, pohybové rituály, ako mal Bolt, že robil tie šaškoviny rôzne, čo mu pomáhalo sa uvoľniť a aby bol v pohode na tom štarte? Ty ako funguješ? Tak ja nemám nejaké rituály, ale tým, že som veriaci človek, tak sa vždy prežehnám pred tým štartom a myslím si, že je to taký dobrý dôkaz toho, že aj mi to pomáha, že idem robiť niečo na tú Božiu slavu, že jednoducho nejdem tam sám za seba, nejdem to robiť len pre seba, ale aj pre tú radosť druhých a to si myslím, že vtedy človek nemôže prehrať, keď to ide robiť takto a nie v zmysle, že ja neviem, tak keď skončí 8, asi to nebude až také úžasné, ale z toho svojho pohľadu neprehrá. Už ťa začal konečne naozaj brať vážne a vnímať aj ten celý zvyšok atletického sveta, teda na Slovensku. Už ťa dávno máme veľmi radi, ale už naozaj vzbudzuješ rešpekt aj v tých typických atletických krajinách a hlavne v Británii, keďže si to vyhral v Glasgowe. Takže aké boli reakcie odtiaľ? Tak už vidno ten nejaký ten rešpekt ľudia ma aj spoznávajú práve priamo na tom štadióne a je to také iné. No a primárne neviem, aké boli reakcie tých šprinterov, ktorých som v podstate nechal za sebou. Jediné, čo viem, tak čo som sa bavil s Richardom Kiltym, tak ten bol jednak, že mi samozrejme veľmi gratuloval a prijal mi to, ale bol taký sklamaný a on skončil štvrtý, takže to sa ťažko prekúsáva. Tentokrát som mu zase možno ja pomáhal nejako sa cez to dostať. Začína byť teplejšie, takže sa nám blíži sezóna vonku. Aké sú hlavné ciele tento rok? Tak primárne by to mala byť letná univerziáda, ktorá by mala byť v Neapole. A následne na to je trošku špecifická tá sezóna, keďže majstrovstvá sveta sú až na prelome septembra a októbra a je to úplne mimo nejakého bežného štandardu, keďže to bude v Dohe v Katare, kde je extrémne teplo v tomto období, kedy bývajú normálne majstrovstvá sveta, takže museli to posunúť a celá tá sezóna bude úplne iná. Sami nevieme, že ako to presne vypáli a v prvom rade teda teraz bude treba dať dokopy ten sval a nejak to celé doriešiť. No, 2020 máme olympiádu, takže už sa začína pomaličky aj ten olympijský cyklus. Už si hlavou niekde aj tam? Tak áno, hlavne kvôli tomu, že teraz, keď budú tie majstrovstvá Európy či majstrovstvá sveta budú na konci septembra, tak celá tá príprava smerom k olympiáde sa zase posunie a bude to naozaj náročné spraviť to tak, aby to vyšlo priamo do tej olympiády, ale určite na to máme ešte dosť času a myslím si, že tréneri odvedú dobrú robotu a naplánujú to správne. Ten cieľ, stovka, dvojstovka, klasika. Tak áno, aj keď teda na olympiáde tá stovka bude náročnejšie sa dostať, keďže už teda jednak, že zaviedli rankingový systém, že už nie sú priamo limity, ale ono aj tá stovka vždy je náročnejšia ako tá dvojstovka, keďže je tam väčší pretlak toho a na tej dvojstovke myslím si, že tie časy, ktoré dosahujem, majú väčšiu váhu ako na tej stovke. Poďme trošku odkryť ten športový život, ale taký, čo nevidíme v televízii. Veľmi sa tešíme z tých tvojich úspechov a z medailí, ale za tým je neuveriteľná dlhodobá mravenčia práca, tak nám trošku priblíž taký tvoj bežný deň, keď nie si na súťaži a makáte s trenérkou. Tak ono to záleží veľmi od toho, že v akej fáze prípravy sa nachádzame, ale teda v tej najtvrdšej to väčšinou bývajú na sústredeniach dvojfázové tréningy, kedy teda ráno človek nejak stane okolo 8:30, ide na raňajky, do obeda absolvuje jednu fázu tréningovú,
približne 2 hodiny to väčšinou vychádza aj s rozcvičením, aj potom s nejakou to regeneráciou. Následne na to je pauza, je obed do nejakej 4. alebo 3. záleží od počasia, veľmi sa to tiež podľa toho prispôsobuje, aj teda podľa tréningu, že či je kratší tréning alebo ľahší a tak. A väčšinou okolo tej 3. 4. býva druhá fáza a následne po nej nejaká regenerácia v podobe sauny alebo masáže alebo také niečo a už do večera naozaj len relaxovať. A snažíme sa chodiť spávať čím skôr, ale nevždy to ide a aj tým, že trénujem s trénerkyným synom Jakubom Bendom, tak máme aj čas na nejaké tie videohry a takéto relaxačné metódy pre nás mladých. Dokáže si ísť zabehať len tak rekreačne z radosti? Že si vybehneš vo voľnom čase do lesa, alebo toto už skončilo? To už skončilo a v podstate podľa mňa to ani nikdy nezačalo, lebo vždy, už keď som začal robiť atletiku, tak už som ju robil viac menej profesionálne a už na to ani není priestor z hľadiska tréningu. Jednak, že človek, keď odrobí jeden tréning denne predtým, tak už nemá chuť ísť regenerovať takýmto spôsobom, aj keď teda je to dobrá forma regenerácie, ale už máme aj také pokročilejšie metódy aby som nemusel chodiť klúsať niekde do lesa a proste nespôsobil si tam nejaké výrony alebo niečo, čiže už nechodím, no. Alebo teda ani som nikdy nechodil, ale určite sa v tej prípravnej fáze venujeme aj tomu, že chodíme po horách a takéto veci, čiže to je veľmi príjemné, aj keď teda náročné, ale je to aj to je veľká výzva a pomoc celej tej sezóne. Čo ďalšie športy pre také uvoľnenie, rozptýlenie? Keď bol si výborný futbalista a v rámci futbalu si sa dostal k atletike, to ľudia vedia, ale čo iné športy? Tak futbal už až tak veľmi nesledujem, v podstate tak maximálne na sústredeniach, keď sme aj s klubom naším, tak hrávame s deckami futbal, aj keď teda snažíme sa tomu vyhýbať, keďže pri futbale vznikajú zranenia častokrát pre atletov veľmi závažné a iné športy, tak sledujem športy, ale už nie až tak, ako keď som bol mladší, napríklad keď som futbal pozerával, ale samozrejme atletiku v televízii vždy sledujem. Tiež mám rád aj celku aj hokej, aj keď teda naozaj už popri tom čase a popri tej škole a na atletike není veľa času na nejaké také významnejšie sledovanie športových podujatí alebo takéto, ale vždy si nájdem nejaký čas na to. Napätie a očakávanie. Veľké ciele vyžadujú veľké úsilie. Koncentrácia. Príležitosť. Vytrvalosť a túžba po víťazstve. Ribeye Stars podporuje na ceste k úspechu. Strašne dôležité mať to dobré zázemie a zdá sa, že tá tvoja zostava sa naozaj veľmi stretla. Či už je to trénerka Naďa Bendová, alebo Robo Kresťanko, kondičný tréner. Takže popíš nám trošku ten vzťah, aký je medzi vami a prečo to tak dobre funguje. Tak s Naďkou máme naozaj dobrý vzťah kvôli tomu, že teda jednak, že trávi so mnou väčšinu toho času, už ma pozná po všetkých stránkach a vie, ako reagujem. A je to aj o tom, že má rada ako človeka, že nie som len pre ňu nejaké číslo, ktoré proste teraz ty odbehneš, spravíš taký výkon alebo to a proste vníma ma po tejto stránke aj hlavne na týchto majstrovstvách Európy sa viac o mňa bála, viac ako o nejaký výkon a o niečo také. Na druhú stranu Robo je zase ten taký racionálne rozmýšľajúci, ktorý rieši iné veci a iným spôsobom funguje. Samozrejme aj s ním mám veľmi dobrý vzťah a veľmi dobre sa doplňajú, plus k tomu teda naša fyzioterapeutka Janka Zavacká aj Naďkin manžel Andrej, ktorý do toho celého vnáša takú v podstate taký nadhľad a naozaj aj jej veľmi pomáha, či už pri tréningoch alebo proste v tom tréningovom procese a má obrovsky dobrú intuíciu vo všetkých týchto veciach a jednoducho bez neho by to tiež nefungovalo. Sú momenty, keď ťa musia presvedčať do tréningu? Tak
ani nie, že presviečať, ale skôr tak mi pomôcť, že teraz ideme robiť, neviem, napríklad techniku prekážok a to ja veľmi nemusím a je to také, že naozaj sa do toho Prečo premám. prekážky? Aký to má význam pre tvoj šprint? Tak jednak, že je to koordinačné cvičenie, že každá také cvičenie pomáha na zlepšovanie tej neuromuskulárnej sústavy a proste celé to mi pomáha aj na koordináciu. Na druhú stranu zase na členky je to veľmi dobré, lebo tam v podstate členok veľmi pracuje, vysoko na členkoch človek robí tie prekažky, čiže šprinter obzvlášť potrebuje ten členok mať pevný a práve na toto, čiže práve preto robíme prekažky, no ale premáhať sa do tréningu musí asi každý športovec vrcholový, nie vždy sa mu chce a jednoducho je to náročné občas proste ísť z jedného tréningu na druhý a príde aj nejaká nechuť, ale zatiaľ som nikdy nejako, že tréning, že nechce sa mi, tak nejdem trénovať. No a potom príde takýto úspech, tak všetko je zabudnuté. Áno, tak to je to, prečo to robíme, aj keď nie je teda pre medaile, ale pre ten pocit, ktorý pri tom človek zažíva. Ty popri tom ešte stíhaš študovať aj vysokú školu? Ako sa to dá vôbec? Popri tom cestovaní? Tak je to náročné, ale naozaj teraz mám tým, že mám individuálny študijný plán a že sa mi snažia naozaj výjsť v ústretí. Rozložil som si to štúdium na viac rokov, takže študujem bakalára nie 4 alebo 3 roky, ale 6, takže uvidím, či sa mi to podarí doštudovať, ale zatiaľ to vyzerá celku nádejne. Samozrejme, veľmi ma to baví, len popri takýchto vrcholných podujatiach je to veľmi náročné ísť ešte aj do tej školy nejako. Ale teraz bude práve to obdobie, kedy musím aj v tej škole trochu zamakať a zase sa tam po týždni ukázať a proste začať sa znova učiť tie veci, lebo človek z toho veľmi rýchlo vypadne a naozaj aj na tých cvičeniach musí byť a sú to ťažké veci, ktoré potom ťažko sám sa učí, ale dá sa to zvládať, je to o tom čase a naplánovaní si to. A tak učiteľe aj trošku privrú oči, nie? Keď tak, áno, prinesie zlato z majstrovstiev Európy. Tak už vedia viacerí, tí, čo ma poznajú, aj cvičiaci, tak jednak, že po mne počuli, jednak, že už sme mali nejaké predmety spolu, takže je to ľahšie o to a aj ten vzťah je iný a oni vidia, že sa snažím, že naozaj nechodím do tej školy sa flákať a že proste nie som, tak povedať, len športovec, ktorý sa chce niekde niečo mať, si odškrtnúť, ale naozaj to aj vedieť. Mm-hmm. Ty si veriaci človek, aj to teda navonok prezentuješ, aj to vidno na kamere a tak ďalej. Čo pre teba znamená viera v spojitosti s atletikou? Tak jednak, že mi to veľmi pomáha pri všetkých tých ťažkostiach, ako bolo teraz to zranenie a dáva mi to doslova tú vieru, že to bude dobré a že sa to podarí a že všetko je tak, ako má byť, že všetko je nejakým spôsobom naplánované a že jednoducho ten Boh mi dá silu to prekonať a nedá mi viac na tie plecia, ako môžem zniesť. A tak bol som k viere vedený od malička, je to taká súčasť môjho života, myslím si, že aj v pozitívnom zmysle sa tým dá nakaziť aj ostatných a že ma aj tak inak vnímajú, že už to nejako neriešia, že by sa mi smiali za to alebo čo, ale nehanbím sa za to a je to súčasť môjho života. Mm-hmm. Keby si nebol atlet, tak čomu by si sa asi venoval najskôr? Tak ťažko povedať, či by som nejaký iný šport robil, ale určite by som... Tak vo futbale by sa tvoja rýchlosť zišla určite. Áno, no len tam som nebol veľmi technicky nadaný, možno, že nejaký obranca by som bol, ale ťažko povedať, až tak ma to ani nenaplňalo vtedy už, ale pravdepodobne by som študoval asi ako bežný človek a venoval sa niečomu tomu takému podobnému ako teraz, proste niečomu v tom obore IT a tej informatike. Mm-hmm. No atletika naozaj na Slovensku stále ešte hľadá také oveľa hlbšie zázemie. Dosahujeme už neuveriteľné úspechy svetové, ale stále nemáte také podmienky, aké by ste si zaslúžili. Tak čo sa ešte musí zmeniť? Čo ešte musíš vyhrať, aby ste boli v pohode? No to sa ja občas pýtam, že jednoducho je to občas náročné sa pozrieť na to aj z tohto hľadiska, keď tá podpora nie je úplne ideálna, napriek tomu, že som majster Európy, tak nemám nárok na podporu z top týmu a zo štátu, kde to je tak nastavené, ale verím, že sa to zmení a že práve po tomto úspechu to nejako budú aj inak vnímať a prepíšu tie zákony a prepíšu to, ako to funguje. Samozrejme, nie je to len o mne, chýba aj veľa štadiónov, to je najväčší problém, že nemáme športoviska, obzvlášť na tú halovú sezónu máme jednu halu a jednu v Bystrici, ktorá je
nie je vhodná na dlhé behy, tam sa fakt maximálne dá skákať do diaľky, do ožardí, alebo teda aj 60-ka bežať, ale není to ideálne. No. Čiže chýbajú tá infraštruktúra, potom do takých tých väčších detailov chýba také nejaké lekárske zázemie, keďže aj teraz, čo sme riešili veľa vecí, tak keby sme nemali priateľov a ľudí a známych, tak sa naozaj nedostanem na magnetickú rezonanciu do tých majstrovstiev. Ešte by som na ňu čakal teraz podľa mňa v máji. A bolo by to extrémne náročné, čiže chýba tam také to zázemie športové, no, taká podpora pre tých športovcov, ale tak ja verím, že sa to postupne bude zlepšovať a že aj takéto úspechy k tomu prispejú. Tvoje meno už je pomerne známe, takže určite pomáhajú aj sponzori v rámci takého nejakého zabezpečenia. Zlepšilo sa to tými úspechmi? Tak samozrejme, ako už v podstate aj túto, aj minulú sezónu to bolo naozaj dobré. Už tých peňazí máme dosť a respektíve aj tej pomoci z strán sponzorov je dosť. Čiže nemusíme to skladať tak všelijako a pozerať sa na každé euro, otáčať o dvakrát, že či môžeme tam investovať alebo nie. Ťažko povedať, že či priamo teraz tento úspech ešte nejakých sponzorov osloví, ale tak sme voči tomu otvorení a to je aj úloha môjho manažera Alfonza Juka, ktorý v podstate toto všetko rieši a uvidíme, že či sa mu podarí niečo ďalej ešte s tým vyjednať a dosiahnuť. Takže po tejto stránke už sa nesťažujem, je to naozaj skvelé a samozrejme máme aj zabezpečenie v podobe športového centra polície, ktoré nás prijalo pod svoje krídla. Sme im veľmi vďační za to všetku robotu a aj to, že nás vôbec vzdali. Už máš teda veľmi pekné úspechy za sebou, ale verím, že ešte tie najväčšie ťa len čakajú. Čo by si chcel dosiahnuť v atletike? Tak v podstate z toho, čo ešte nemám splnené z tých snov, je určite sa dostať na olympiádu a to je asi najväčší ten sen a aj cieľ človeka na Slovensku, respektíve športovca na Slovensku. A potom už si môžem povedať, že už som získal takmer všetko, čo som sníval, ale toto sú tieto medaily, či už teraz, alebo aj z Belehradu pred 2 rokmi. To nie je niečo plánované, takže nebraním sa aj takýmto neplánovaným veciam a keď sa podarí, tak budem len rád. Športu sa venuješ naozaj celý život. Čo ti dal do života? Ako ťa vyzbrojil? Tak myslím si, že mi dal tú disciplinovanosť najviac a to, že si viem teraz povedať, že idem niečo urobiť a naozaj si idem za tým a aj naplánovať si ten čas, proste tú organizáciu spraviť tak, aby to všetko vyšlo a aj odhodlanie a proste to, že si viem dať cieľ a viem si za ním ísť. No a z druhej stránky zase mi dá šport to, že veľa cestujem, poznávam krajiny, do ktorých by som pravdepodobne v živote nešiel a to je asi to najcennejšie, čo priamo týmto atletikou alebo športom človek môže zažiť a získavať tie skúsenosti, nové priateľstvá a aj krásne momenty a zážitky. Naša relácia sa volá Na doraz. Ty vo svojom športe asi musíš ísť jednoznačne na doraz. Tak áno, no, hlavne teraz tie majstrovstvá som išiel na doraz vyslovene. Janko, ďakujem veľmi pekne. Budeme držať palce pri ďalších súťažiach a budeme tvoju kariéru naďalej podrobne sledovať. Ďakujem veľmi pekne. Mojím hosťom bol slovenský šprinter Jan Volko. Tento program vám priniesol Ribaj Stars.